Predstav si, ako klub Barnsley, malý tým v anglickom futbale, ďaleko od žiary reflektorov Premier League a predsa v ich akadémii vyrástol talentovaný obranca John Stones. V roku 2013 ho predali Evertonu za pár miliónov. Pre Barnsley to bol veľký obchod, ale nie až taký, aby zmenil budúcnosť klubu. Lenže vedenie Barnsley si myslelo ďalej. Do zmluvy vložili nenápadnú klauzulu 15% z budúceho predaja hráča. Keď to posunieme o 3 roky, tak Stones sa stal jedným z najlepších mladých obrancov Anglicka a Manchester City, hladný po talente, zaplatil 2016 Evertonu 47,5 milióna libier. A teraz prišiel ten magický moment. Barnsley, mladý klub, ktorý Stonesa kedysi pustil, dostal okolo 6 až 9 miliónov libier len vďaka jednej vete v kontrakte. Pre takýto klub sú to peniaze, ktoré pomôžu zabezpečiť roky rozvoja akadémie, infraštruktúry, života samotného klubu. Všetko preto, že mysleli dlhodobo a nie krátkodobo. Čo je na tom kľúčové? Definícia základu, či sa percento počíta z čistej alebo hrubej ceny. Jasné hranice, čo ak sa hráč vymení za iného alebo sú v cene bonusy? Barnsley si tieto detaily poistil a vďaka tomu prežil chvíľku, ako malé kluby zažívajú len raz za generáciu. A lekcia pre biznis? Presne takto môžeš nastaviť aj kontrakty B2B, teda business to business, teda keď s inými firmami, a namiesto jednorázovej rýchlej platby si vyjednaj percento z budúceho predaja alebo obnovy kontraktu. Malý podpis zmluve môže znamenať obrovský príjem v budúcnosti. Dnes sa vzdáš hráča, zajtra ti prinesie jackpot. To je sila sell-on klauzuly. Držím ti v tom palce.